Kupčanie s rómskymi hlasmi na východe Slovenska malo svoje pokračovanie aj v Sobranciach. Takzvaní rómski obchodníci sa neštítili zazvoniť priamo na dvere potenciálnych poslancov. Cena jedného hlasu sa v deň volieb vyšplhala na 10 eur. Dnes v deň volieb, čiže 4. novembra 2017, som mal takú neveľmi milú udalosť, lebo prišla neznáma osoba, neznáma pani, ktorá zazvonila na zvonček a ponúkala mojej dcere 10 hlasov po 10 eur. Tvrdila, že má so sebou 10 občianske preukazy a dokáže zabezpečiť aj tých 10 hlasov. V čase volieb sme zaznamenali v rámci celého mesta zvýšený pohyb rómskeho obyvateľstva, čož v iných časoch to až nebýva tak markantné. Ale zatiaľ, ako vravím, ako som už spomenul, nestretli sme sa doteraz s konkrétnym prípadom volebnej korupcie. Podal som trestné oznámenie na neznámeho páchateľa, trestné oznámenie za volebnú korupciu.